Na tu dole? Počkaj. Ja neviem, umýva ešte. Keď zajebané to tam máš. Počúvač. No drhni. Už to má dole, že sme zvedeli. Jaký nápič teraz? Počkaj, nevidíš tu odlož čo plachnú. No, už tam asi čiaro. Pohodu, halsne. Nemáš tam nič už. Zajbodzi ty ma napečaš? No. To piče. Tak ešte nám niečo povedz. Čo? Tak za to nedve tedy do piči. Keď si po rozbíjačku, ne? No, jasne. Umila by som si nagať zuby trošku. Skoč, pozdrav sa. Čo to? Dobre, to je. Ty kokos. Tak to má tak tam. Neviem, nejaká stripterka za to šupuje v kúpeľni. Lež hentam, ak to vieš, ak to vyzerá taká fotka. Mám podložky na zuby. Čak ako je tuto. Keď máš položky, máš. Počkaj. No, daj si dole. Ty noček sa, ne? No, máš piči. Jasne. Tak akože... Sprchovať sa pustiť. Nedá sa tam nejak pustiť, ona voda? Veď práve to už spraví. To nevíte, čo mám? Ja, kážko. To je sprchovací kľud, ne? Tak toto bude video za 100 000 týkateľov. Na seba dajme. Na seba, ne? No, sa umí. Ale či mohli to si nejako nastaviť? Hej, čiže to si Wow. Praskný.